Toto je Maturitka formalitka v podaní Mariany Hradečnej, Samuela Mahreka a Mareka Nedelku. Ak ste si mysleli, že literatúra je nuda, tak ste ešte nepočuli náš podcast. Čaute, pri dnešnom podcaste, ktorým vás bude sprevádzať Mariana Hradečná a Ondrej Kereši. Vitajte pri dnešnej epizóde podcastu Maturitka formalitka, kde sa spolu na to pozrieme. Dnes sa budeme rozprávať o tom, kto všetko stojí za vznikom inscenácie, aké existujú divadelné formy, čo vlastne znamená činohra a nezabudneme ani na slovenskú klasiku, autora Jozef Gregor Tajovský a jeho legendárnu hru Statky z metky. Tak poďme na to. Začneme od základov. Divadelné predstavenie nevznikne len tak. Kto všetko sa podieľa na tvorbe divadelného predstavenia? Na tvorbe divadelného predstavenia sa zúčastňujú dramatik, to je teda spisovateľ, autor divadelnej hry. Potom dramaturg, poradca režiséra, jeho úlohou je vyberať hry do programu divadla a pripravuje podmienky na realizáciu. Režisér, tvorca koncepcie a spôsobu stvárnenia divadelnej hry, dôkladne pozná hru, vyberá hercov, má predstavu o úprave javiska a atmosfére hry. Je takým akoby druhým autorom. Scénický výtvarník, tvorca scény, na ktorej sa divadlo hrá, kulís a rekvizit. Ďalej môžeme uviesť skladateľ scénickej hudby, navrhovatelia a realizátori kostýmov, osvetľovači, zvukári, maskéri. Dramatické diela si vyžadujú teda javisko, kulisy, rekvizity a hercov. Keď už vieme, kto všetko sa nachádza v zákulisí, poďme sa pozrieť na to, ako sa vlastne predstavenie dostane na javisko a či premiéra znamená viac stresu než maturita. Uvedenie divadelnej hry, jednou z nich je generálka. Generálka znamená posledná skúška pred premiérou, potom je premiéra, prvé verejné predstavenie, ktoré má slávnostný charakter, repríza je opakované predstavenie a derniéra, posledné uvedenie divadelnej hry. Je to taká akoby symbolická rozlúčka s inscenáciou. Aké poznáme inscenačné formy v divadle? Dramatické diela sú určené na predvádzanie textu na základe zrakového a sluchového vnímania a rozlišujeme tieto inscenačné formy drámy. Napríklad divadelné predstavenie, teda spomínaná divadelná hra, prispôsobenie literárneho textu, realizácie na javisku sa nazýva inscenácia. Potom môže byť televízna hra, rozhlasová hra, bábková hra a film. Medzi základné dramatické žánre patrí komédia, tragédia a činohra. Dnes sa bližšie budeme venovať činohre. Čo je to činohra? Činohra sa vyvíjala popri tragédii a komédii od 19. storočia. Zobrazuje závažné spoločenské konflikty a problémy, zaoberá sa i psychikou postáv. Základom jej dramatického napätia bývajú rozpory medzi postavami, ktoré vyúsťujú do zrážky, ale na rozdiel od tragédie nedochádza k situáciám, ktoré by museli končiť smrťou hlavného hrdinu. Závažný dej sa končí zmierlivo. Hrdinami sú bežní ľudia. Z našej literatúry je známa Tajovského činohra Statky z metky. A teraz rýchlo k autorovi. Kto bol Jozef Gregor Tajovský a prečo je taký dôležitý? Písal v období realizmu, bol nielen prozaikom, ale i dramatikom. Preslávil sa prozaickou tvorbou, napríklad poviedkami Prvé hodinky, Žliebky, Macomlieč, Mamka Pôstková, Apoliena, dokonca. Tajovský je autorom so sociálnym cítením, opisuje život chudobných ľudí, žijúcich často na pokraji biedy. Zachytil morálne zásady, ktoré je vhodné pripomínať stále. Napríklad pokora, poctivosť, trpezlivosť a uznanlivosť voči druhým. Zobrazuje chudobných ľudí, ktorí živorili a predsa boli naplnení bohatstvom ľudského citu. Napríklad sluhov, učňov a siroty. Dráma z divadelných hier napísal napríklad jednoaktovky, to znamená, že majú jedno dejstvo, napríklad Matka, V službe,
hriech a tma. Viacdejstvové hry najznámejšími je Veselohra, Ženský zákon a činohra Statky zmetky. Prezrad nám, odkiaľ autor čerpal námet pre túto divadelnú hru. Po skončení štúdia pôsobil vo viacerých mestách ako bankový úradník, napríklad v Martíne, v Prešove, v Nadlaku, teda v dnešnom Rumunsku. Práve odtiaľ čerpá námet pre divadelnú hru Statky zmetky, ktorá odráža život statkárov a chudobných Slovákov v rumunskom Nadlaku, takzvaná Dolná zem. Autor tu strávil 6 rokov ako účtovník. Spomínanú hru radíme medzi činohru. Zobrazuje reálny konflikt i realistickým obrazom slovenskej dediny Svadba pre majetok. Aké vystupujú v nej postavy a aká je ústredná téma? Vystupuje Ďurko Ľavko, je to urastený mladý muž, namyslený frajerkár, bitkár, rád sa zabáva. Zuzka Kamenská, Ďurova manželka, vydala sa za neho z lásky. Vedela o jeho vlastnostiach, je tichá, poslušná, ale aj schopná vzbúriť sa proti rodine. Palčíkovci, bezdetní bohatí gazdovia, chcú získať lacnú pracovnú silu, ktorej za prácu nemusia platiť. Sľubujú odovzdať Zuzke a Ďurkovi majetok, ale až po smrti. Je to realistická dráma o sile majetku, majetok ako predmet sporov a nevraživosti medzi ľuďmi a manželských vzťahoch. Uzavretie manželstva bez lásky. A teraz podrobnejšie. O čom je hra Statky zmetky? Dej je rámcovaný vianočným časom. Trvá 1 rok, teda od Vianoc do Vianoc. Ďurko Ľavko a Zuzka Kamenská súhlasia s uzavretím manželstva bez lásky za prísľub majetku od Palčíkovcov, ktorí nemajú vlastné deti a sú lakomí na to, aby si najali paholkov. Ďurko a Zuzka majú zatiaľ u nich bývať ako ich vlastné deti a pracovať na majetku. Mladí si nerozumejú. Ďurko chodí za svojou láskou Betou po krčmách a o gazdovstvo sa nestará. Palčíkovci nie sú spokojní s prácou mladých, ktorí musia pracovať skoro ako sluhovia. Zuzka opúšťa Ďurka, aj keď s ním čaká dieťa. Ďuro si privedie do domu Betu, onedlho sa začnú hádať kvôli majetku. Vzájomné spolužitie sa však končí hádkou. Palčík strieľa na Ďura, Ďuro vyženie Betu a Palčíkovci Ďura. Uplynie rok, Palčíkovci prichádzajú prosiť Zuzku o prepáčenie. Sľubia jej, že sa postarajú o jej syna. Svojho syna prichádza navštíviť i Ďurko, ale Zuzka sa odmietla k nemu vrátiť, už mu viacej neverí. Reč postav je niečím charakteristická? Áno je. Autor použil expresívne a nárečové slová, hovorový štýl, frazeologizmy, dobové oslovovanie rôznych generácií a využíva minimum scénických poznámok. A sme na konci dnešnej epizódy. Dnes sme sa spolu pozreli na to, ako vzniká divadelné predstavenie, kto za ním stojí, čo znamená premiéra, aké existujú inscenačné formy a čo všetko sa skrýva pod pojmom činohra. Nezabudli sme aj na slovenskú klasiku a pripomenuli sme si dielo od Tajovského a jeho známu hru Statky zmetky. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite nás sledovať, zdieľať a hlavne občas zájsť aj do divadla, lebo živé umenie má stále svoje čaro. A navyše, tam nemôžete preskočiť reklamy. Majte sa krásne a počujeme sa na budúce.